Čaute YouTube. Keďže minulé video malo obrovský úspech, všetci ste mi písali, že by som mal natočiť ďalšie, tak som si povedal, že nebudem mrhať svojim potenciálom a teda natočím pokračovanie. Priznám sa, že tie ohlasy na minulom videu ma trošku prekvapili, pretože to video som, dalo by sa povedať, odflákol, ale dneska si dám naozaj záležať, takže som prišiel aj s originálnym nápadom na video. Už 2 videá som točil upper training a viem, že nikoho by nebavilo pozerať tretí raz to isté, takže dneska odcvičím vršok. Za malú chvíľku pôjdem na tréning a chcem predtým ešte doplniť sily, tak zjem toto ovocie. Super, som napapaný, pobalený, tak teda môžem ísť na tréning. Čo to tu je za fešáka? Páčiš sa mi. Teraz nie. Máme spoločnosť. Kde som to bol? Jaj, že ideme cvičiť teda. Vraj, keď chcete byť influencer, tak musíte so svojimi divákmi budovať puto. A keďže ja som väčšinu času sarkastický a moc s vami nezdielam svoj život, tak by som vám Chcel by som sa s vami dneska podeliť o nejaký taký ten problém, čo teraz riešim v osobnom živote. A je to vlastne to, že podlieham na internete obrovskej sexualizácii zo strany mužov. A napadlo mi síce riešenie, že by som sa mohol prestať postovať polonahý na Instagram, ale tým by som prišiel o veľkú súčasť svojej osobnosti, takže si len posťažujem a budem v tom pokračovať. If it's a good idea, let it go. So look me in the
poviete na toto? Za mňa top 5 chladných momentov. Ale iba kvôli tomuto dodatku. Keďže vás toto videjko tak strašne bavilo, ako každé videjko odo mňa, pretože sú hrozne zábavné, tak by ste ma mohli podporiť lajkom alebo shareom. Môžete to poslať svojej mamke alebo babke. A to je pre dnes asi všetko. Je mi ľúto, že musím toto video ukončiť a vidíme sa na budúce.